Úrad špeciálnej prokuratúry dnes podal obžalobu na štvoricu obvinených z vraždy investigatívneho novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej. Spolu s ním prokurátor podal obžalobu aj na trojicu Tomáš Sabo, Miroslav Marček a Alena Žužová. Všetkým hrozí 25 rokov alebo doživote. Baníctvo na Hornej Nitre odchádza do histórie. Bane začali prepúšťať. Zostaňte s nami, noviny o chvíľu pokračujú ďalšími reportážami. Štát garantuje ťažbu iba do roku 2023. Dovtedy musia na Hornej Nitre vymyslieť, čo bude s baníkmi. Pomoc má kompenzačný príspevok, odstupné či rekvalifikácie. Ide pritom o pomerne bežné vyšetrenie a vybavená takýmito rentgenmi je väčšina našich nemocníc. Napriek tomu pani Zuzanu v hlavnom meste odmietli všetky štátne nemocnice. Dôvod je prekvapivý. Dnes ráno v Kremnici z rodinného domu šľahali 10-metrové plamene. Podpálil ho 55-ročný muž, ktorý tam žije aj s manželkou. Potom sa pokúsil siahnuť si na život. Našťastie si ho všimli susedia, ktorí mu utekali na pomoc. Predseda vlády sa snaží zachrániť dôveryhodnosť justície a prokuratúry. Pellegrini si pozval na úrad ľudí, ktorí šéfujú policajtom, sudcom či prokurátorom. Hovorili o zákonoch, ktoré by mohli rozviazať ruky vo chvíli, keď vo svojich rezortoch narazia na tzv. Čierne ovce. Pastvou pre oči bolo vypúšťanie šarkanov na Malckom. Tento víkend nepatril turistický chodník na zbojnícku chatu iba bežným turistom, ale aj ľuďom, vďaka ktorým sa môžu práve turisti na chatách ovlážiť, nasýtiť i zohriať, teda nosičom. Niekoľko desiatok z celého Slovenska sa ich stretlo, aby súťažili na tzv. Šerpareli. Firmy, ktoré tam chceli investovať, postúpili svoje nároky najprv na cyperskú a teraz na britskú spoločnosť. No a tie zažalovali Slovenský pozemkový fond o desiatky miliónov eur. A potom vás čakajú ešte ďalšie reportáže. Zostaňte s nami. Na výskume sa podieľa niekoľko špičkových slovenských vedeckých tímov, ktoré nám robia dobré meno. Členstvo si však vyžaduje určité zmluvné poplatky a príspevky. Tie ale podľa tvrdení viacerých vedcov slovenská strana za tento rod neuhradila vôbec, alebo iba z časti. Dnes bude veselo na Jojke, pretože nás čaká inkognito. Hádať budú Maroš Kramár, Zuzka Kubovčíková, Šebová, Mišo Hudák a Marian Čekovský a tajným hosťom bude Laco Lučenič. Tak vám prajeme dobrú zábavu a príjemný večer. Dovidenia zajtra.